da namočiť. Náruč plná remesiel. Ale tak ako všetci vieme, že je plná aj skvelých ľudí, skvelých aktívnych seniorov a verím, že to tak dlho ostane a že sa pri takýchto krásnych akciách budeme stále stretávať. Ďakujem pekne, pani primátorke. Na líce ťa poboskám. Pane Bože, stoj pri nás, stoj pri nás, naša láska začína. Dáva? Prečo sa to dáva? Neviem. Prečo sa to namočí? Volajte. Volajte.